Pôjdem za Petrou. Poviem jej, kde ste a čo ste zač. Pôjdem za tou tvojou Baranovou a poviem jej, že si ma tu uväznil. Ty! Seru, seru, za milé. To čo robíš mojou dcerou? Sviniar, svinský jeden! Čau? Pozeráš sa na čierneho bleska. Te čo? Počkaj, ty ma teraz žiadaš o ruku, alebo zakladáme firmu? Aj jedno, aj druhé. Hranica v stredu o 20:35 na Jojke.